Na Intel Extreme Masters v Katovicích máme u mikrofonu dalšího zástupce československé scény, Tomáš Benky Masaryk z týmu Esuba. Čau Tome, co říkáš na Intel Extreme Masters? Nazdar, no je to naozaj paráda, už keď sme sem išli, tak sme videli tú veľkú arénu a všetko to prostredie tu, priestory sú perfektné, atmosféra o to lepšia, užívame si to naozaj. My si zhrneme ty playoff zápasy, co se týká Counter-Strikeu, z tvého pohledu profíka, jak to probíhalo, co tě zaujalo. My jsme tam Tempo Storm a samozřejmě taky fanatiky z Virtus Pro. Tak prvé štvrťfinále bolo Tempo Storm proti Navi. To znamená, to bol vyrovnaný zápas. Mysleli sme si, že to Tempo Storm môže ešte podkúriť Navi a môžu aj postúpiť do konca. To bol pre nich najpriateľnejší súper, si myslím. A bol tam taký mikrosúboj medzi Henim a Guardianom, ktorý nakoniec vyšiel v prospech Guardiana, ale bolo to naozaj tesné, no, takže, ale ukázali sa skúsenosti Navi, ktorí nakoniec dokázali vyhrať. A druhé štvrťfinále to bolo Fnatic Virtus Pro, na to som sa ja osobne najviac tešil, pretože domáci tým a najsilnejší tým, no ale nakoniec to bolo celkom jednostranné a aj napriek tomu, že to publikum pomáhalo Virtus Pro, tak im to naopak podľa mňa zväzovalo ruky a snažili sa čím lepšie hrať a tým viac to kazili a proste Fnatic to nemalo konkurenciu v tom zápase. No, semifinálové duely taky ještě přitápěly pod kotel, oba dva zápasy byly napínavé, byly tam prodloužení decidery, takže zhrňme tyhle dva semifinálové zápasy. Takže prvý semifinálový bol, myslím, Navi Luminosity. To bol tiež vyrovnaný zápas, plný veľmi pekných play-ov a tak neviem, tak Luminosity ukázali, že vedia hrať a chcú trofej určite, ale keďže doteraz mali stále druhé miesta a potvrdili dominanciu v skupine a dokázali poraziť aj Navi, ktorí boli z toho dosť akože sklamaní, si myslím. A Flame ich tam naháňal po bunke, aby podal si ruky rýchlo a mohli ísť rýchlo domov, ale musím vypichnúť, že Flame hral veľmi naozaj dobre a veľmi ma sklamal Edward napríklad, ktorý v poslednom čase fakt nepredvádza to, čo by mal predvádzať, to, čo vedel predvádzať v 1.6. A možno aj to bol dôležitý faktor, prečo prehrali. No potom Astralis s Fanaticem, to bylo už v pozdních hodinách, takže myslíš, že si to podepsal na Astralis, že nebyli rozehraní? Fanatic samozřejmě teď hrajou téměř bez chyb. Nemyslím si, že sa to podpísalo. Títo hráči sú profesionálni, sú zvyknutí na to a určite mali rovnaké podmienky, hrali ten istý čas, takže a aj som tu bol osobne teda na ten zápas, pozeral som ho aj v noci a neviem, bol to veľmi zaujímavý zápas. Najprv som si myslel, že Fnatic už nebude mať žiadne problémy, že prvú mapu zvládli veľmi ľahko. Druhá bola cash, vyhrávali 12-5 a zrazu nedali 11 call bot. A zrazu sa stalo to, že proste začali forcebuyovať, nevedeli dávať kola a zrazu sme mali obrat. Karigen proste zrazu dával klače, neskutočné 1v3 si pamätám na cashi na Ačku. A zrazu 16-12 vyhrali Astralis a Fnatic si zrazu uvedomil, že aha, teraz už to nebude také jednoduché asi. No ale nakoniec sa nezlomili a tretiu mapu bude s prehľadom 16-7, myslím Inferno, takže pohodičke. No, nás čeká teď to nejlepší finále tady před obrovským publikem na spotku na stadionu, takže bude to na 5 map nebo budou 3 mapy, jak to dopadne? No ja si osobne myslím, že určite bude 5 map a môj osobný tip je, že prvú mapu vyhrajú Luminosity a potom Fnatic sa proste budú snažiť bojovať a ukážu to, že sú tu najlepší u nás a možno to otočia na 2-1. Potom ale Fallen zauraduje, štvrtú mapu vyhrajú Luminosity a piatu bohužiaľ ale Fnatic. Takže myslím si, že Fnatic to urvú a proste vyhrajú to celkovo, aj keď by som to prijal Luminosity. Fandím im a zaslúžili by sa za ten ich proste výkon, ale tak myslím si, že Fnatic vyhrajú. Super, Tome, já ti děkuju za čas a těšíme se na kvalitní Counter-Strike. Díky moc, čau.